Milí diváci, vítajte pri sledovaní Potuliek s pohodou. Mojím dnešným hosťom je Jan Eriksson a je to občan Švédskeho kráľovstva. Vítaj, Jan. Ďakujem pekne. Jan, hneď prvá otázka. Čo priviedlo švédskeho mladého muža sem k nám na Slovensko? Láska. To je krásne. Áno. A to ako cez internet, alebo? Nie. Pracoval som kedysi tuto, v Novom meste. A to bola švédska divízia. Tak ja som pracoval 4 roky vo Švédsku. Išiel som sem na služobnú cestu a trvalo to 4 dni a bol som zamilovaný. Tak ja chápem, na Slovensku slovenské dievčatá sú krásne, i keď tvoja manželka mi príde dosť ako taký švédsky typ. Hej, áno, má určite škandinávské črty niekde. Ona ťa naučila takto krásne po slovensky? Ona teda vie po anglicky veľmi dobre, tak my sme tie prvé roky rozprávali len po anglicky. Ja som zistil, že najlepší učiteľ slovenčiny to je vlastne vytvára také situácie, kde musím rozprávať po slovensky. Napríklad moja manželka je herečka túto v meste. Áno. A strávil som dosť veľa času v divadle. A napríklad v klubovne, keď sme debatovali, bolo to len po slovensky. Áno. A musel som pochopiť, musel som sa vyjadriť. Takisto v robote som veľmi rád bol na sklade, rozprával som s ľuďmi na sklade a musel som nájsť spôsob komunikovať. Ty hráš aj dokonca divadlo v Novom meste, to ja vieme. Ja som vlastne aj hral jednu hru, áno. Áno, po slovensky vôbec tam nebolo počuť, že by si bol odinaký. To je určite premiéra pre švédskeho amatérskeho herca hrať na Slovensku. Nedávno som počula v rádii taký prieskum, že Slováci sú veľmi pesimistický národ, v rámci Európskej únie sú na 6. mieste a naopak Dáni a Švédi patria im prvé priečky v tom, že sú veľkí optimisti. Ako ty si vnímal toto, keď si prišiel sem na Slovensko? To je zvláštne, lebo ja si myslím, že ľudia na svete si myslia, že Švédi sú veľmi pesimistické. My sme vždy takí, hovorí sa o nás, že my sme chladní a depresívni možno. A tak toto ma trošku prekvapuje, že by sme my boli takí pozitívne. Možno v rámci ako k životu, že beriete možno trošku ľahšie niektoré problémy. Myslím, že Slováci tak skôr vidia radšej to horšie. I keď im je vcelku dobré, ale radšej si povedia, že nie je mi dobré, je mi horšie, mohlo by byť lepšie. Aj u vás je to tak, alebo vy si poviete, že trebárs mám pekný život, takto mi to stačí, dobre je to? No, keď sa pýtaš Švéda napríklad, ako sa máš, odpoveď je vždy dobre. Bez uvažovania na tom, či je to naozaj dobre. A na Slovensku ľudia odpovedajú vlastne inak. Že len tak. Áno, hej. Tak vidíš, už v tom je rozdiel. Ja som počula, že švédska mentalita sú dva kľúčové pojmy. Jedno je lagom, neviem, či som to správne vyslovila, znamená to tak akurát. A druhé je ordning, och, reda. Áno, poriadok a miesto. Sedí to? Lagom určite sedí. To je také typické švédske slovo, ktoré znamená niečo podobne ako akurát. Ako nie príliš veľa a nie príliš málo. Takto by som to povedal, že len tak. Toto je typické švédske. Myslím si, že to má niečo spoločné s našou výchovou. Že Švéd je vychovaný tak, že musí byť pokorný. Nemôže byť príliš pestrý ako osobnosť. To nie je úplne akceptované vo Švédsku. A ako sa ti javí naša mládež? Mladí ľudia na Slovensku
sú viac odvážni, smeli ako švédske mladé ľudia. Švédsko patrí opäť medzi krajiny, ktoré majú najlepší sociálny systém a, aby to bolo vyvážené, najvyššie dane. Mhm, áno. Čo vám vlastne ten sociálny systém zabezpečuje? Alebo aké vysoké máte dane? 33%, myslím. Iba Dánsko v Európe majú ešte vyššie. Ale máte potom niečo aj zabezpečené? Zdravotníctvo, školstvo? Švéd by som povedal, že on sa nemusí starať o tom, kam ide jeho dieťa do školky. Nemusí sa starať o tom, čo keby som bol chorý. Čo keby som bol aj dlhodobo chorý. Švéd nemusí riešiť tieto problémy. Má u vás mládež možnosť napríklad doštuduje, vycestovať, podporuje v tomto nejako štát mladých ľudí, aby priniesli niečo dobré zo sveta k vám do Švédska? Žiadna taká podpora neexistuje, ale aj študenti majú taký základný plat alebo základnú podporu, že má možnosť aj ušetriť nejaké peniaze a cestovať za vlastné peniaze. Ale ja napríklad, keď som bol mladý, ja som vybral svoje ušetrené peniaze a cestoval z toho, tak ja som minul všetko. Švédsko je krásna veľká krajina, ktorá ponúka veľkú možnosť využitia voľného času. Ako trávia Švédi voľný čas? Športujeme dosť veľa. Hokej? Hokej nie tak ako... Hokej, obyčajný občan vo Švédsku asi nehrá. To je moc drahý šport. Ale fotbal a hlavne najväčší šport vo Švédsku momentálne je florbal. Ja napríklad, ja si myslím, že Švédi aj dosť veľa čítajú. Romány. Na Slovensku ľudia milujú čítať knihy o histórie a fakty. My, Švédi, my máme dosť reality. My potrebujeme utiecť do románov, keď chceme tráviť voľný čas. My nepotrebujeme viac realitu, to máme dosť v robote. Švéd v lete má hlavnú sezónu na radosti. Keď je konečne trošku dobre počasie, oni sedia doma na terase a majú opekačku napríklad. Tie Švédi vyberú svoje 4 dovolenkové týždne normálne v júli, v auguste a ak náhodou je zlé počasie tie týždne, to je potom mizerný celý rok. Tie Švédi žijú za tie 4 týždne dovolenky v lete. Aké teploty sú u vás v lete? Ja by som povedal, že nejaké okolo tých 25 niečo. Nikdy nemáme také vyššie ako 33 stupňov. To sa nestane. A to je ideálne. No, to Boha to stačí. Pre mňa, keď je tu 38, to je horúčka, to nie je počasie. Švédsko má veľmi, veľmi veľa známych ľudí. Napríklad môže sa pochváliť intelektuálnym osvietením v histórii. Napríklad Andreasom Celziusom, jeho meno nesie teplotná stupnica. Karl Schiele, objaviteľ chlóru. Karl von Linné, veľký botanik, vypracoval teóriu o reprodukcii rastlín. Ďalej tu mám významných vynálezcov. Alfred Nobel, vynášiel dynamit, Nobelová cena takisto však. Johann Edvard Lundström. Patentoval si bezpečnostné zápalky. Veľmi pekné. V meste Jönköping je pravdepodobné jediné múzeum zápaliek na svete. Uh-huh. Ďalej... Tam som aj bol. Bol si? Áno. Áno. Ako to tam vyzeralo? Veľmi zaujímavé. Také staré stroje a tie... Ako sa volá tie škatulky? Zápalky, zápalkové krabičky, škatulky. No áno. Oni majú tam aj veľmi bohatú zbierku. Budem pokračovať, mám tu ešte objaviteľa lymfatického systému, Olaf Rudbeck. Olaf Rudbeck je viac známy za inú dôvodu. Aký? On vlastne bol ten prvý, ktorý
zobral zemiaky do Švédska. Ale on to nepochopil, že to treba jesť. On miloval tie kvety. Tak on je viac známy vo Švédsku kvôli tomu. Potom bol iný chlap, nejaké 30 rokov neskôr. Pochopil, že keď to vyťahneme, sú tam krumple, ktoré sú dobré. Prejdem k športu. Tam je tých mien tak nesmierne veľa, ale ja som si vybrala iba jedného, pretože meno tohto pána nesú i kabelky veľmi štýlové a je ním Björn Borg, tenista, veľmi známy. Prejdem ku kultúre. Ingmar Bergman, veľmi známy režisér. Ďalej hudba, ABBA, Cardigans, Mando Diao, Roxette, Ace of Base, Europe. Potom v roku 1922 navštevovala dramatickú školu Kráľovského dramatického divadla Greta Garbo. A naposledy som si nechala Astrid Lindgrenovú, ktorú ja osobne mám veľmi rada. A chcem sa ťa spýtať, je i u vás taká známa Pipi dlhá pančucha ako u nás? Jasné, áno, samozrejme. Emil z Lunebergy? Samozrejme. Bol si v Luneberge? Nie, nebol. Ani v Marianne Lunde? Ja bývam, ja som sa vlastne narodil nejaký 80 kilometrov od Lunebergy. Vážne? Áno. A ja som tam nikdy nebol. No vidíš, no a v Marianne Lunde? Áno. Ale vedel by si mi povedať, že ako to tam asi tak približne môže vyzerať, lebo myslím, keď je to 80 kilometrov... Mám aj fotky z tejto oblasti, ktoré môžeme aj vidieť. Áno. A tam je tá krajina, Småland, kde sa narodila a býval Emil. Tam je strašne kamenná krajina. Veľmi, veľmi tvrdá krajina. Tam napríklad môj detko, on pracoval roky na tie lúky tam, aby sa dalo posadiť a pestovať. Aby sa zúrodnila tá pôda. Áno. A on pracoval roky a roky s tým, že vyťahoval tie kamene zo zemi a robil také obrovské štosy z toho, kopce z kamena. A potom tam pracoval na poli, na pestovať zeleniny, obilie a tak, možno nejaké 20-30 rokov a potom tam musel posadiť zase stromy. Takže sa to všetko, jeho práca sa vrátila vlastne a teraz tam rastie husté lesy. Takže keď napríklad človek ide na prechádzke a na turistike v tej krajine, úplne, úplne hlboko v lese sú také dlhé múry a také veľké kopce, kamene, ktoré poľnohospodári v Smolande vyťahovali pred 100 rokmi. A teraz je to zase lesná krajina úplne. Ten les vo Švédsku je ihličnatý, najmä. Máme aj ihličnaté stromy, ale veľmi, veľmi hustý. Tak človek, ktorý nie je zvyknutý na švédsku prírodu, veľmi často sa cíti smutný z toho. Taký stiesnený, hej? No, to je také aj na taký pocit udusený. Skoro také husté, hlboké lesy sú tam. A hlavne toto, že tuto na Slovensku sú tie hory. A človek má výhľad, keď ide hore kopcami, má výhľad. A vo Švédsku je všetko viac menej, nie je úplne rovina, ale je to také nižšie kopce. A cestovať cez švédske krajiny pre človek, ktorý nie je zvyknutý, to môže byť naozaj skúška. Napríklad sestrina svokra je z Malajzie a ona prišla navštíviť mojich rodičov. A oni išli z letiska smerom k dedine, kde som sa narodil. A ona sedela v aute úplne zúfala. A zrazu prišiel nejaký dvor, domček, je tu ľudí. A ona bola veľmi ráda. A potom zase 5 kilometrov hustý les a ona úplne tichá sedela. Ďalší dvor, zase bola trošku ráda. Ale hneď cítila, že to nie je krajina pre ňu.
A ako Katka, tvoja manželka, vníma Švédsko? No to má rada tam, ale neviem úplne, ako vníma tá švédska príroda, ale ona má veľmi rada tie švédske domy, tie drevenice, ktoré máme na krajine vo Švédsku. Oni sú veľmi krásne a aj 120-130 rokov starí. Hlavne tie drevenice sa jej veľmi páčia. Kde si sa narodil? Ja som sa narodil v malej dedine na juhu. To je 300 kilometrov z Malmö, 300 kilometrov z Göteborgu a 450 kilometrov zo Štokholmu. Takže to je úplne, úplne na krajine, v malej dedine, kde býva teraz iba nejaké 90 ľudí. Takže to je úplne v hlbokej lese vo Švédsku na juhu. Tam som sa narodil a tam som vyrastol. Ty si mi dokonca vravel, že pre teba, že 450 kilometrov, to je úplne nič, keď som sa bavila s tebou o Štokholme predtým, keď sme sa rozprávali. To 400, ako ísť do Štokholmu na víkend, žiadne problémy. S tým to je normálka. Sediť v autobuse, piatok, 6 hodín a potom ideme domov možno, nedeľu po obede, žiadne problémy. My sme zvyknutý na tie vzdialenosti. Kde si študoval? Ja som študoval v Karlstade, to je na západe, smerom do Norska. Tam som študoval 7 rokov k tomu. Som študoval v univerzite. Tam som tiež pochopil, ako dobre to bolo bývať v dedine. Ja som myslel, že naopak v meste. Človek vždy pochopí, už keď je to neskoro, ako dobre to bolo predtým. Tak ja som vlastne odsťahoval do Karlstadu, študoval som tam, pochopil som, ako krásne to bolo bývať v dedine v Smolandu u Emila. Áno. A potom, keď som odsťahoval do Štokholmu, som pochopil, ako krásne to bolo v Karlstade, kde som býval predtým. Potom, keď som býval v Štokholme 4 roky, som mal dosť veľké mesta, nie je pre mňa. Takže potom som si našiel byť mimo Štokholmu v menšie dedine. A tam som býval 2 roky predtým, ako som prišiel na Slovensku. Povedz mi niečo o Štokholme. Viem, že sa rozkladá na množstve malých ostrovčekov. A v starej štvrti sú že vraj domy tak postavené, že človek má pocit, že sa k sebe rútia. Hej, áno, je to veľmi, hlavne staré mesto je veľmi zaujímavé, veľmi krásna časť mesta. A tam sú také úplne úžasné malé ulici a možno, že tá ulica má nejaké šírka 3-4 metre. Ale sú tam štvorposchodové domy, veľmi staré. Tak to znamená, že slnko tam viac menej nikdy nesvieti úplne na ulici. Takže je tam veľmi chladno a tie ulice sú také úzke, že človek má taký pocit, že také klaustrofobické pocit možno. Ale veľmi, veľmi krásna časť Štokholmu je to. Čo sa ti ešte v Štokholme páčilo? Ktorá časť? Kam si rád chodil? Tá južná časť Štokholmu je tiež pekná, ale Štokholm je niečo podobné ako Bratislava, by som povedal. 95% je veľmi škaredé. A možno, že malá drobná časť je pekná. Tak ako počujete, nemám moc rád veľké mesta. Hlavne nie moderné mesta. A Štokholm je tiež veľmi šedé mesto. Göteborg je o mnoho krajšie ako mesto. O ňom nič neviem, povedz mi niečo. Čo sa ti tam Slovensku páčilo? Slovensku tam vyhrali hokejové zlato. A vidíš, to ja sa veľmi športu nevenujem. Dá mi to snáď odpustia naši diváci. Göteborg je o mnoho krajšie mesto. Staré veži zo stredoveky, staré drevené
časti mesta a štvrty mesta. O mnoho krajšie mesto ako celkovo, by som povedal. Bol si aj vo Trollhättan? Trollhättan? Švédske centrum výroby filmov mám napísané. Áno, tam som bol. Mal som tam kamaráta kedysi. Že ako Hollywood švédsky je to. Tam sa točilo veľa filmov. Tam je jeden film od Lukasa Modisona. Neviem, či on je známy aj na Slovensku. To som čítal, že to je miláčik ľudí, miláčik Švéd. On točil mnoho filmov, ale ja neviem teraz, či vôbec niektoré z nich sú známy na Slovensku. Lilia Forever je možno jeho najlepší film spolu s Mamut. Mamut je tiež veľmi dobrý film. Ale Lilia Forever je fantasticky zaujímavý, ale ohromne smutný film. A ako skoro každý švédsky film, je to veľmi vážny film. Opäť sa vrátim do Štokholmu. A vy tam máte teda zámok, ktorý je funkčný, ktorý je veľmi starý a sídli v ňom kráľovská rodina. Áno. Aký je váš kráľ? Ctíte si ho? Tak jedna skupina, ktorí ho veľmi vážia a uznávajú, a druhá skupina ľudí, ktorí ho vôbec nerešpektujú a nepotrebujú. On je taký človek, ktorý má taký talent urobiť spoločenské a politické fopy. Tak podľa mňa prípada to taký, ako nie je to zlý človek, ale on urobí niekedy hanbu pre Švédov. Tak to by som to povedal. Vy máte v krajine konštitučnú monarchiu, to znamená, že vládne i kráľ, i máte parlament? Kráľ nemá vôbec oficiálnu moc, ale on musí ísť do práce. To znamená, že v Štokholme máme dva hrady. Jeden je tam, kde býva kráľovská rodina, a jedna je tam, kde pracuje kráľ. To znamená, že on má administratívne úlohy a musí ísť do práce, ale on má iba symbolickú moc. Parlament má politickú moc. Politici sa snažia pracovať, aby Švédsko fungovalo lepšie a lepšie ako krajina. Švédsko a štátne sviatky. Vy ste taká rozprávková krajina. Máte vikingov, runové písmo, oslavujete slnovrat. Povedz mi, aké sviatky slávite a ako ich slávite? Najviac slávime Vianoce. To je hlavný sviatok pre Švédov. Ale my to robíme úplne naopak ako na Slovensku. Tuto je všetko také, na štedrý deň je to žiadne meso, nič nejesť až do áno a tak. A my máme neskutočnú žranicu, samé meso, 24. decembra. Tak tam máme šunku, máme tam klobásky, máme tam iné parky a máme tam rebierka z prasa, tak všetko meso. Možno, že trošku brokolicu pridáme k tomu, ale okrem toho je to plný tanier mesa. Tak my to robíme tiež 24. decembra, ale my to robíme úplne naopak ako tuna. Je rozdiel medzi švédskou domácnosťou a slovenskou domácnosťou? Ja by som povedal, že Slováci berú na svojich plecach viac povinností. Že domácnosť potrebuje fungovať určitým spôsobom. Švédi sú viac benevolentní v tomto. Slovák má strašne veľa vecí, čo musí robiť. Švéd to viac, ale aj zajtra mám čas.
Vy ste vlastne tretí najväčší exportéri hudby na svete, v prepočte na obyvateľa. Čo počúvajú Švédi najradšej? A zase budem porovnávať, páči sa ti naša hudba? Páči sa mi slovenskú hudbu. Napríklad Miroslav Žbírka je fantastický spevák, ja som ho aj videl naživo v Trenčine. To hovorím, že jediná možnosť, že by som niekedy v živote videl lepší koncert, to je, ak by sa vrátil Žbírka druhýkrát. To bolo neskutočne dobrý koncert. A máš to s čím, s akými koncertami porovnávať? Hej, ja som bol napríklad na Depeche Mode v Bratislave a bol som aj vo Švédsku na nejaké koncerty. Ale bol som aj na Fragile raz a to bolo tiež dosť dobre. Oni sú tiež veľmi, veľmi dobré speváci a hudobníci. Ale Miro Žbírka je obľúbený spevák slovenský. Švédi, ja si myslím, že oni počúvajú niečo veľmi podobné ako to, čo počuješ v rádiu tu na Slovensku. Ako vnímate ABBU? Keď hovoríme, spomíname tú ABBU, ale tak ABBA je úplne fenomén. Áno. To sa hovorí, že tá najčašia vec, čo existuje, to je byť slávny doma. Ale ABBA, Roxette a Europe, tieto tri kapely boli fakt veľmi, veľmi slávni a veľmi uznaní aj vo Švédsku. Dve známe automobilky, ktoré patrili k najstarším na svete a patrili vlastne Švédsku. Jedna z nich neexistuje a druhú veľmi známu kúpila Čína. Ako sa na toto pozerajú Švédi? To je ako kúsok švédskej duše, ktorý bol jeden kús úplne skončil a druhý bol predaný. Tak veľmi ťažko. A posledná otázka, ako sa ti páči tu u nás na Slovensku? Veľmi dobre. Ja sa cítim tu celkom ako doma. Celkom ako doma, aj keď Slováci a Švédi sú aj podobní určitým spôsobom, aj sú aj veľmi rozličné určitým spôsobom, ale cítim sa dobre na Slovensku. Príroda tu je veľmi, veľmi krásna. Ja osobne nepotrebujem vodu. Tak čo mám robiť vo Švédsku? Tam je iba voda. Tak ja milujem tie slovenské hory, aj tie listnaté lesy. Cítim sa tu dobre. Veľmi pekne ti ďakujem za rozhovor a dúfam, že sa u nás budeš ešte dlho, dlho cítiť veľmi dobre. Ďakujem veľmi pekne. Milí diváci, som rada, že ste nás sledovali. Sledujte nás i naďalej. Majte sa pekne a dovidenia.